Čo odkazujete tým, ktorí spochybňujú pravosť tohto atentátu? Na to sa asi nedá niečo odkázať, tak proste, keď niekto sa snaží zľahčiť túto hroznú situáciu, tak mu to neviem vysvetliť. Dokonca niekto hovorí, že strieľal slepými, tak predstava, že niekto niečo dokáže utajiť, alebo že niekto niekoho zavrie bez toho, aby bol nejaký následok. To je tak absurdné, že si to neviem ani naozaj predstaviť. Teraz platí zásada, že kde sú dvaja, tak už sa to tajomstvo neudrží. To boli desiatky ľudí, ktorí pomáhali prežiť, ktorí ho ošetrovali. Samotné nemocnici v Handlovej, ktorí ho ošetrovali v Banskej Bystrici, veď tie operačné týmy boli desiatky ľudí. Ale je také prirodzené, že človek konšpiruje? Veď ja hovorím, je demokracia, to nikomu nevyvraciam. Ja som urobil fotky v podstate hneď ešte v tej handlovskej nemocnici, pretože samozrejme ho museli vyzliecť. Ja to dokonca mám aj v telefóne. Máte tu fotky? Hej. Tu je v podstate takto. Tu je v podstate sako. Však ja vám to potom môžem dať. Tu je sako, tu je ten bočný. A tam je priestrel? To je proste po gulke. Tu máte, to je vlastne tá časť. A to už bolo niekde? Brucha. Nie, myslím si, že nie. Ja som len odozdal samozrejme do spisu. Toto je Robertova košela. A tu máte vlastne... Od krvi, hej? Hej. A toto je už v mojom aute, keď ju nesiem na naku. Čiže to sú všetko veci, ktoré ako ja neviem niekomu vysvetľovať, že či áno, alebo či nie. Čo tým chce dosiahnuť ten človek, že chce takúto vec pochybniť, že chce ospravedlniť buď vraha, buď seba, že nenávidí, alebo že by to urobil znova. Tie komenty o tom, že daj ho dole, alebo urob to ešte raz. To je ten koniec tej normálnej slušnej politiky. Veď o to ide, že nemusíme mať na všetko rovnaké názory. Keď sme chceli mať rovnaký názor, tak sa vráťme pred 89. do komunizmu. Ale v tom je to fajn. Schopnosť akceptovať iný názor. Je to asi najviac, čo dnes môžeme mať. A to je presne to, s čím sa mladí, strední, aj starí, to je úplne jedno, že neschopnosť mať možno iný názor. Vám sa páčia možno červené tenisky a ja mám strašne rád modré, ale kvôli tomu sa predsa nepozabijeme. Ja som vlastne po tom, čo odvážali do vrtuľníka, ja som tie veci všetky zbalil, zobral som si ich do auta a potom som ich následne odovzdal na naku ako jeden z dôkazov. Je to akože teraz to je súčasťou spisu, samozrejme. Pretože tam musí potom urobiť aj lekár v rámci, keď sa robí škoda, to sú tie tvrdenia, že nikto niekoho nechcel zabiť, no tak keď máte.